Nachádzame sa v súčasnosti v tejto chvíli na lokalite v Pattaji, kde sú jedny z najkrajších súkromných víl. Je to lokalita Siam Royal View, Pattaya. Projekt veľmi úspešný, s krásnymi vilami, s bazénmi a so všetkými vymoženosťami, aké sú možné. Stavby sú v kvalite európskeho štandardu, moderné. A keďže vidíte, že sme na kopci, tu je ešte jeden pozemok v podstate, ktorý ešte nie je dokončený. Keďže sme na kopci, tak každá z nich, z tých víl má krásny výhľad. To znamená, každá vyššia má výhľad smerom dole. Vily sú samozrejme cenovo drahšie. Je tu možné hlavne kúpiť resale, to znamená vily, ktoré sú už postavené, ale bola by aj možnosť si tu postaviť vlastnú podľa svojho uváženia. Keď sa pozrite tam hore, sú tu niektoré vily fakt obrovské, krásne. A takto vypadá tá lokalita, že vždycky je smerom hore z tejto hlavnej cesty a potom smerom dole. Tu vám len ukážem jednu z takých obrovských vil, ktoré sú tam. Takže vidíte, že majú tu tie vily aj krásne súkromie. A tu, keď sa pozráte smerom dole, tá väža, to je Jomtien Beach, kde bývam aj ja. Že vidíte ten krásny výhľad smerom dole. Viacej informácií a všetkých prvkov alebo nejakých rozmerov alebo aké sú možnosti, všetko nájdete u nás na webovej stránke www.pattaya Luxury Properties, respektíve www.pattayalp.com alebo na našich webových stránkach alebo na našich Facebook a Instagramových stránkach Pattaya Luxury Properties, na našom YouTube kanáli. Túto lokalitu budeme samozrejme predávať na základe zmluvy priamo s majiteľmi. Takže sme tu úplne licencovaný predajca. S majiteľom sme dlhoroční kamaráti, ktorý to tu postavil, alebo respektíve, ktorý to developuje. Takže máme tu fakt vážne dobré kamarátske vzťahy. Tak takto zatiaľ ešte vám urobím ďalšie video spredu. V projekte Siam Royal View v Pattaji sme sa posunuli o kúsok ďalej ako predtým. Tu vám chcem ukázať taký orientačný bod jeden. Pozrite, krásne vily, novostavby, teraz dokončené. Je to tu fakt vážne luxusné. V samotnej Pattaji je to vedené ako najluxusnejšia vilová lokalita. Dôvod je aj ten, že ako všade vo svete je tu výhľad krásnych z tých víl, lebo sme na kopci. Táto lokalita sa volá, že Khao Talo. Tuto keď pozriete, samozrejme, že developeri naďalej sa starajú aj o zeleň a o všetko. Tu vidíte výhľad smerom dole. Tam je ďalší rad veľkých víl. Takže čo sa týka toho, ako toto vypadá, máte podľa mňa z týchto videí veľmi dobrý prehľad. A na záver sa ešte presunieme smerom dopredu, ako je vstup. Zaberiem vám to, ako vypadá na začiatku, a tu vidíte tiež na kopci krásne vily. A je to tu monumentálne, fakt. Projekt veľmi vydarený, veľmi kvalitný a veľmi vyhľadávaný. Samozrejme je tu možné kúpiť aj nové veci. Je tu možné kúpiť aj resale, to znamená, že niekto už tu má postavené. Ale je tu veľa možností, treba si len zistiť na našich webových stránkach www.pattayalp.com, všetko tam bude uvedené. V tomto ďalšom videu z projektu Siam Royal View v Pattaji vám ukážem už vlastne prednú časť a východ z areálu. Z jednej strany, z tej strany oproti, je jeden vstup a tu je druhý za nami, druhý vstup.
Takže takto ešte vám to tu zaberiem, aby ste mali asi aký taký prehľad, ale v podstate sú to hlavné ťahy ciest a z toho sú kolmice smerom dole alebo hore do kopca. A hovorím, veľkosti, kvality, aj v závislosti od veľkosti pozemku, od veľkosti metrov štvorcových zastávaných, je tu výber od A po Z. Len tu vám ukážem jednu takú zaujímavú vilu, ďalšiu monumentálnu, takže ono sa tu dá fakt vážne toho veľa vybrať. Je tu veľmi zaujímavý resale a ten vám budeme ponúkať na našich webových stránkach. A na základe toho si budete môcť vybrať, by vás zaujímalo bývať v Pattaji, v luxusnej lokalite, samozrejme stráženej, perfektne chránenej, súkromnej, privátnej. Pozrite sa na našu stránku www.pattajalp.com a kde budú všetky informácie o tomto projekte Siam Royal View v Pattaji. Tu sa nachádzame priamo pri vstupe do areálu Siam Royal View. Tu je aj nejaká promotion ohľadne nových víl, ktoré sa tu stavajú. Tento monumentálny vstup, to vidíte, toto veľmi pekné. Vnútrajšok som vám ukazoval. Lokalita Siam Royal View v Pattaji na Khao Talo, na kopci. Luxusná štvrť, kde budeme my na základe spolupráci s majiteľmi projektu aj s našimi známymi a kamarátmi predávať buď resale, blues alebo nové vily. A tu si pozrite, takisto ako predávame Koh Chang, tak to sú naši partneri, obidva projekty vlastnia oni. A tento projekt takisto na Koh Changu už v našich videí ste videli a budete vidieť aj na stránke www.pattajalp.com. A tie súkromné vily na pláži predávame takisto.